Vážení priatelia, som trochu na cestách, ale veľmi pozorne sledujem vývoj referenda v Sliači. Zdá sa, že toto referendum, v ktorom chcú odmietnúť obyvatelia Sliača prítomnosť amerických vojakov na vojenskom letisku, môže byť úspešné. Preto držme palce organizátorom, ale hlavne poďakujme ľuďom, ktorí sa rozhodli prejaviť svoj názor. Títo ľudia sú stokrát múdrejší, majú stokrát väčší vzťah k tejto krajine, ako má naša podlá vláda. Vážení priatelia, viem, že ak aj toto referendum bude úspešné, vláda ho bude absolútne spochybňovať. Tak, ako to bude robiť aj prezidentka Čaputová, ktoré trvalo asi 15 sekúnd, kým podpísala veľmi nevýhodnú zmluvu medzi vládou Slovenskej republiky a vládou Spojených štátov amerických. Treba si uvedomiť, že na základe tejto vojenskej zmluvy naša vláda odovzdala armáde Spojených štátov celý vzdušný priestor, dala k dispozícii vojenské letiská a prakticky si môžu robiť vojaci americkej armády na území Slovenska, čo len chcú. Hoci bude táto vláda spochybňovať úspešné referendum, ak teda úspešné bude, referendum môže byť mimoriadne dôležitým silným mandátom pre novú vládu, aby keď nastúpi, aby začala s vládou Spojených štátov amerických rokovať o vypovedaní tejto zmluvy, pretože táto zmluva je zlá a musí byť zrušená. Ešte raz, držme palce obyvateľom Sliači. Sliač do toho.